Celebi a vítajte pri mojom prvom videu a v tom si zahráme prvý part našej prvej hry a táto hra má názov Case Simulator 2 a dnes sa viac menej budú otvárať casey. No, takže ideme na nejakú caseu a môžeme si dať gamu napríklad. To nevyzerá moc zle, no tam je do skinov. A náš prvý spoločne otvorený skin je 5250 Ironclad za 11 centov. No. A išiel okolo veľmi pekný skin a mohli sme mať aspoň pekný, máme namiesto toho Pack 9 Ice Cup, ktorý stojí 15 centov. Áno, vždy išiel okolo. Ja som už rád, keď ide okolo, to bolo pekné. A statek, no to bude taký 10 eurový možno. Iba euro? No, neviem prečo iba euro, nevadí, ale je to dosť dobrý skin. Som rád, že máme aspoň ten eurový. A teraz budeme mať zase Tech 9 Ice Cup. 21 centový. Červený skin a budeme mať asi Mach 10 Carnivore, nie asi, ale určite, a 111 centov. Ako potom dám tieto 11 centové skiny do tradu a prosím si stoj, jo. 60 centov, 67 centov, aspoň niečo. Ako sa hovorí, aspoň niečo a ty poďme používať tiež do tradu. A tentokrát to bude 5-7 Violet Dimayo, či Daimyo. Ospravedlňujem sa za moju výsledku. A získal som rank up, Silver 2, som 260 diamantov a mám 60 centový skin ešte. To som rád, som Silver 2, no. A, jo, stoj, jo, je to knife, Bayonet Lore. Za 294 eur, no ja som rád, že hneď v prvom videu nám padol nejaký ten knife. Priatelia, ja som strašne šťastný. 294 eur, ty kokso, to je niečo. Teraz 250 Ironclad, no. Ale fakt som rád, super. Sa teším. Teraz by som sa bol ešte viac tešil, keby mi padne ten červený, nevadí, padol mi nejaký SGčko 55 Aerial za 12 centov. Čím nie som veľmi nadšený a tentokrát to bude Mach 10 Carnivore za 28 centov a môžeme zdať ešte tu jednu z caseu. A teraz to bude Nová Exo. Nová Exo za 11 centov. Tak dáme si ešte tu poslednú, teda fakt už iba jednu. Potom si môžeme dať nejaký Construct. No bude to tento raz 5757, tá sa mi páči, neviem prečo. Tá stojí 30 centov. No poďme do Constructu. Tu nemáme nič, tuto máme FIA, všetko tu šmaríme. Á, proste nám to vychádza. Máme super Factory New, to je AVP Probos. To je 93, super, som rád. Reklamy preč, tuto máme jednu, dve. Dobre, tak ja sa s vami lúčim, priatelia. A teším sa aj na ďalšiu časť tejto hry, som veľmi rád, že vypadol ten nôž, tak uvidíme, čo bude v ďalšom parte, tak sa teda majte a pozdravujte doma.